prirodzené, že človek sa z času na čas zastaví a položí si otázku, či jeho život ide správnym smerom. Toto zastavenie je nesmierne dôležité pre každého, kto sa usiluje o duchovný život. Poučenia svätých otcov nám pomáhajú nájsť odpoveď na túto otázku. Takýmto poučením sú aj slova svätého Izaka Sýrskeho, ktorý hovorí: tento pozemský život je milovaný každým človekom, ktorého spôsob života je poškvrnený a ktorého poznanie je zanedbané. Strach zo smrti sužuje človeka s nečistým svedomím, ale človek s čistým srdcom túži po smrti ako po živote. Nepovažuj žiadneho človeka za múdreho, kto kvôli tomuto pozemskému životu zotročuje svoju myseľ bojazlivosťou a strachom. Čisté svedomie dáva človeku slobodu. Nie je v ňom priestor pre váhavosť, bojazlivosť a strach. Život v Kristovi spôsobuje, že žiadne okolnosti, ktoré prichádzajú do života, rôzne ťažkosti, dokonca i samotná smrť, neprinesú zotročujúcu úzkosť do nášho srdca. Akási kontrola srdca v zmysle týchto slov nám môže pomôcť poznať, kde sa nachádzame na ceste duchovného rastu. Tieto slova sa zdajú a zdá príliš radikálne pre človeka súčasného sveta, ale táto radikálnosť je menej bolestivá než život v úzkosti a strachu, ktorý ničí mnohých ľudí z dneška.